Dámy a páni, ja som rozmýšľal nad tým, že čo poviem, že čo je najlepší nástroj na tvorbu AI videí. VO3 od Google. Presvedčte sa sami. Čo sú toto zase za prompty? Chápem, že vláda Hranola a Peleho je frustrujúca, ale neviem predpovedať, ako dlho to ešte potrvá, milý Jožko. Toto je môj ChatGPT v reálnom svete. Zvyšok tých dielov môžete sledovať na našom podcastovom kanáli podcast.ai. Poďme ďalej. Tým, ako chápe VO3 fyziku a celkovo, jak tam pridá hudbu, je proste vecka. Všetko záleží už iba o vašej predstavivosti. Tá môže byť veľká. Moja predstavivosť bola samozrejme Spider-Man s pivkom v Prahe cez Vianoce, ale zvyšok je na vás. S kvalitou ale samozrejme prichádza čas na platenie. Ja si platím Google AI Pro, stojí to asi nejakých 550 korún, nejakých 22 €, ale máte k tomu ešte notebook LLM a Flow, o ktorom si povieme v ďalšej epizóde. A ako na to? Stačí ísť na gemini.google.com, zadáte prompt, ktorý chcete. Ja vám s ním pomôžem kľudne, mi napíšte. Proste Češi a Slováci sú není v skupine, kde môžete zadať fotku a podľa tej fotky vám rozpohybuje to video a môžete tam niečo zadať. Ale dá sa to proste odrvať. Stačí si stiahnuť jednoduchú VPN-ku, zapnúť si ju, dať si najlepšie USA a tým pádom sa vám v Gemini objaví také malé plusko, kde môžete zadať fotku, ktorú tam vložíte a dáte prompt. Ale ak chcete explicitne, aby hovoril po slovensky, tak mu to treba povedať. A to, čo má povedať, musíte dať do úvozoviek. Takže toto bolo ďalšie videjko. Zdravím vás. By the way, toto je môj kolega, s ktorým nahrával podcast. Dúfam, že dnes to nahrávanie podcastu s Minárikom bude mať grádiť, inak mi vie poistky.